Hosťom televízie OTV je pán Rudolf Huliak, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu a predseda výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Ďakujem pekne, že ste prijali moje pozvanie. Dobrý deň. Ďakujem aj pekne, želám pekný deň. Pán Huliak, začníme takou aktuálnou situáciou, respektíve stále aktuálnou situáciou, čo sa týka výskytu medveďa a jeho odstrelom. Aká je momentálna situácia? Naplňame vlastne programové vyhlásenie vlády, keď sme slúbili občanom slovenského vidieka, že budeme nejakým spôsobom zasahovať do synantropných jedincov, a to sa momentálne v zmysle platnej legislatívy aj deje. Máme konečne funkčný zásahový tím, ktorý v zmysle spolupráce aj s jednotlivými užívateľmi poľovných revírov túto otázku riešia. A myslím si, že je už to aj badateľné a vedie to k spokojnosti našeho vidieckého obyvateľstva. Aké ďalšie kroky navrhujete, ak by sa hypoteticky táto situácia nepodarila tak dosiahnuť, ako by ste si predstavovali, iba tým odstrelom, ak som správne zachytila, v Prešovskom kraji bola z dôvodu výskytu medveďa vyhlásená mimoriadna situácia. Aké ďalšie kroky by ste navrhovali? Táto mimoriadna situácia už bola vyhlásená aj vo zvolenie, pokiaľ mám znalosť. Dlhodobo sme avizovali, dá sa povedať 4 roky dozadu, že dlho neriešená otázka premnoženej populácie medveďa hnedého dospeje presne k tomuto stavu, že tu budeme mať útoky na dennodennom poriadku, že budeme v tej hore doslova do písmena lovení, že dojde k smrteľným úrazom, dneska ich už tu máme, všakže zo strany opozície, zo strany mimovládnych organizácií, zo strany aj našich ekošialencov, ktorých máme v Európskom parlamente, je táto situácia stále bagatelizovaná. Sú nám hádzané klacky pod nohy, neustále sme atakovaní na sociálnych sieťach. Bývalí pometenci z Ministerstva životného prostredia Kiča a spol. Skrátka stále túto situáciu berú na ľahkú váhu a snažia sa urobiť všetko preto, aby nejakým spôsobom znemožnili činnosť zásahového tímu, ktorý vlastne bol ich výplodom. Narobili tam v 543 kopu výnimiek, kde práve len zásahový tím môže tieto synantropné medvede loviť. Takže dá sa povedať, že využívame tieto všetky prostriedky v zmysle platnej legislatívy momentálnej. Od augusta zhruba bude prebiehať v spolupráci s Technickou univerzitou vo Zvolene, Národným lesníckym centrom, Technickou univerzitou v Nitre a ostatnými akreditovanými inštitúciami, na rozdiel od nich, bude prebiehať veľké ščítanie veľkých šeliem na Slovensku, kde budeme mať vlastne konečne rukolapné, relevantné a myslím si aj objektívne číslo, ktoré poskytneme, koľko tu toho medveďa skutočne máme. Je pravdou, že tento výskum a jeho výsledky budeme mať možno do konca roku 25, do polovice roku 26, pretože sa to nedá. My budeme musieť vlastne odsledovať plnohodnotne jednu celú sezónu toho medveďa hnedého. A tým pádom vlastne vieme doniesť relevantné číslo do Bruselu, vieme deklarovať úživnosť územia Slovenskej republiky vzhľadom k populácii medveďa a vieme povedať, že koľko sme schopní toho medveďa tu mať, pretože to číslo bolo stanovené tak maximálne okolo 600-800 v rámci Slovenska vzhľadom na prirodzený biotop výskytu medveďa. Pretože my sa nemôžeme rozprávať, že máme nejaké územie a ten medveď môže žiť čade. Nie, ten medveď je obyvateľ hustých, hlbokých hôr a skrátka my musíme jeho množstvo, dá sa povedať, naprogramovať vzhľadom na ten prirodzený biotop. A toto nechápu. Zavádzajú ľudí, podprahovo vplývajú na nich rôznymi detskými omaľovánkami, rôznymi rozprávkami o medvedíkovi puf, ktorý je neškodný, rôznymi videjkami zo zoologických záhrad, ako sa medvedia matka hrá s mláďaťami. A toto všetko sa snažia nejakým spôsobom bagatelizovať, pretože my sme im škrtli obrovské peniaze, ktoré na tomto mali založený celý ten biznis. Na pozorovaní, skúmaní, neriešení otázky. A vieme veľmi dobre, akým spôsobom nám na to vidiecke obyvateľstvo doplácalo celým svojím, dá sa povedať, prirodzeným životom na tom vidieku. Ostaňme ešte pri životnom prostredí. Aká je situácia v oblasti výrubu stromov? Ak som správne zachytila, bolo pred pár dňami, alebo včera dokonca, prelomené právo veta. Aká je situácia?
No, situácia je taká, že skrátka zo začiatku neboli absolútne s ničím problémy zo strany starostov a primátorov. Dneska, keď došlo k odsúhlaseniu zákonov, začala sa ohlášať aj samospráva, začali primátori veľkých miest vydierať, dá sa povedať, aj z MOS z titulu toho, že odídu do Únie miest a obcí Slovenska, ak sa táto otázka nebude riešiť. Viete, zase niekomu vyhovuje táto otázka z politického hľadiska. Ja som sám starostom a viem, že žiadať o výrub vyschnutého stromu v centre obci, alebo jednoducho stromu, ktorý zasahuje do elektrického vedenia, alebo hrozí, že nám spadnú konáre na deti, ako máme tu prípady na Slovensku, keď už nám konár v nejakom parku zabil chlapca len kvôli tomu, že nemohol ten strom vyschnutý byť odstránený. Takže toto sú situácie, kde my sme sa zaviazali pomáhať ľuďom a my to skutočne aj naplňame. Zase na druhej strane je pravdou, že je to politický boj s opozíciou a ten jednoducho bude, je to prirodzené. Prejdeme na ďalšiu tému. Slovenskom a Českom otriasol škandál, keď česká polícia odmietla nielen trestať, ale dokonca aj odsúdiť verbálne prejavy útokov na slovenského premiéra Roberta Fica. Aký je váš pohľad na to? Ja si myslím, že politik ako taký na jednej strane by mal zniesť nejakú politickú debatu. A ako tomu bolo zvykom niekedy, tá politická debata na odbornej úrovni, dá sa povedať, bola nejakou vizitkou toho politika. Že sme tu mali dvoch politikov, zapojili sa do politickej debaty a na nej človek videl fundovanosť toho človeka, retorické schopnosti. A v tej jednotlivej debate, k danej jednotlivej téme, aj ten politik buď vyhral alebo prehral, čo bol jeho, dá sa povedať, politický fiškus. Dneska ideme do osobných útokov, do roviny báž hnusnej, by som povedal, neľudskej. A k tomu, co to zvrhla celkovo slovenská politika, ale myslím si aj celoeurópska politika. Čo by nemalo byť? Ja som z toho veľmi smutný, pretože do politiky som išiel pomáhať ľuďom. Ľudia nie sú zvedaví na nejaké naše psychické výlevy. Ľudia sú zvedaví na to, čo ktorý zákon im prinesie bezprostredne do ich života a ako ovplyvní ich peňaženky. Čiže skutočne nejaké nenávistné prejavy a tie veci, ktoré nám sem doniesol liberálny progresivizmus a celkovo zohyzdil politickú scénu na Slovensku, nám bude veľmi dlho trvať, kým toto zo slovenskej politiky vykoreníme. Ale urobíme všetko preto, aby sa naspäť politika s ľudskou tvárou na Slovensku vrátila. Aká je momentálna situácia vo vlade? Bolo veľa medializovaných správ, že sú akési trenice medzi stranou SNS a Hlasom, čo sa týka obsadenia pozície predsedu parlamentu. Tak v prvom rade trošku cítiť, musím priznať, že to tu nemá pána z titulu atentátu na nášho pána premiéra. Pevne verím, že po lete sa vráti, usadí sa pevne na stoličke premiéra a skrátka trošku spraví aj taký poriadok, pretože naozaj, viete, ako sa vraví, smetisko má mať kohúta a momentálne ho na Slovensku nemá. Je tam príliš veľa tých malých liliputích kohútikov, ktorí sa snažia nejakým spôsobom zaujať čo najviac miesta, ako by som to povedal. Takže naozaj cítiť, že trošku to nemá pána. Na druhej strane nemyslím si, že tie politické trenice sú nejakého výrazného charakteru, ktoré by ovplyvnili politické dianie na Slovensku a už vôbec nie rozpad koalície a podobné záležitosti, čo by vyhovovalo na druhej strane opozícii alebo našim neprajníkom, čiže občania Slovenskej republiky sa nemusia v žiadnom prípade niečoho takéhoto báť. Ani jeden z nás nemá ego v stave, že by chcel rozbiť vládnúcu koalíciu a ohroziť Slovensko späť nejakou úradníckou vládou v podobe toho, čo sme tu mali za posledné obdobie. Rozpad koalície žiadna z vládnych stran nepredpokladá, ale čo tak otvorenie koaličnej zmluvy? Ja som v stave, že v politike verím všetkému, čo sa stane. Čiže dneska sa vám neodvážim povedať, že či sa niečo stane alebo nestane. Politika je živá, vyvíja sa každým dňom, ráno a na obed a večer je všetko iné, takže skutočne dnes vám neviem povedať, či sa otvorí alebo sa neotvorí koaličná zmluva. Dneska je posledný deň zasadnutia Národnej rady Slovenskej republiky pred tými letnými prázdninami. Najbližšie sa stretnete až v jeseni, ak sa nemýlim. Čo nás čaká v oblasti životného prostredia v jeseni? Aké návrhy? Tak ako sme deklarovali
išli sme robiť politiku pre ľudí a zachraňovať slovenský vidiek, slovenské poľnohospodárstvo, lesníctvo. A v zmysle tohto budú aj naše zákony. Samozrejme, že naše zákony z klubu SNS budú ďalej pokračovať aj v zmysle sociálneho a v zmysle uľahčujúceho ľuďom život na slovenskom vidieku aj z titulu zníženia byrokracie. Najmä chcem predkladať teraz ten zákon, ktorý sme stiahli na dopracovanie ohľadom domácich chovov, zjednodušenie ich registrácie a obdobné veci, pretože si neviem predstaviť, aby tu niekto choval domácu ošípanú a pomaly musel mať vysokú školu, aby dokázal tú úradničinu, ktorá okolo toho je, obsiahnuť. A budeme sa snažiť samozrejme nejakým spôsobom aj zachovávať slovenskú štátnosť, slovenskú národnú stránku. To znamená, že jednoducho budeme dbať na to, aby sa nám to tu naozaj po vzore Európskej únie nejako neunifikovalo, nezošedlo a proste, aby Slováci ostali Slovákmi. Na to sme tu a na to nás volili. SNS má viacero takých tém, aj neziskové organizácie, aj tam predkladali návrh, napokon bol stiahnutý a presunutý až na ten september. Čo tam môžu čakať občania Slovenskej republiky? No, chcem ubezpečiť občanov Slovenskej republiky, že my v žiadnom prípade neustúpime. Naplňame to, prečo nás volili do parlamentu a jednoducho kontroverzné témy a zákony, ktoré vyžadujú dlhodobé rokovanie a vlastne tú politickú debatu okolo toho a hlavne, tu si treba uvedomiť jednu vec. Všetko, čo sa prijíma v slovenskej legislatíve, musí byť konfrontované s legislatívou Európskej únie. Veľmi dobre vieme, v akej ekonomickej, hospodárskej a energetickej situácii sa Slovensko nachádza a nemôžeme si dovoliť nejaký infringement zo strany Európskej únie, kde nám škrtne stovky miliónov len za prijatie nesprávnej legislatívy. Ja som na to niekoľkokrát upozorňoval, aj pri voľbe poslancov do Európskeho parlamentu. A práve včera som čítal status pána Viezika, ktorý už ohlasoval, že ide všetko robiť preto, aby tu bol infringement na Slovensko z titulu riešenia otázky premnoženej populácie medveďa. Čiže zase musím povedať jednu vec, že Slovák trpí politickým sadomasochizmom a volí si ľudí, ktorí ubližujú všetkým obyvateľom Slovenska, namiesto toho, aby už konečne dali hlasy ľuďom, ktorí to Slovensko budú spravovať v zmysle toho, aby každý človek pocítil, že skrátka ten politik slúži jemu a nie on politikovi. Len asi my budeme musieť niekoľko generácií ešte na Slovensku nejakým spôsobom prežiť, aby sme sa dostali do stavu, že ten politik naozaj bude relevantne volený ľuďmi, ktorých má zastupovať. Lebo znovu vravím, čokoľvek príjmeme v slovenskom parlamente, budú na to hádzané infringementy a budú slovenskí poslanci sabotovať slovenskú politiku v Európskom parlamente, čo je slovenský paradox v Bruseli. Tomuto sa už nevyhneme, pretože na najbližších 5 rokov sme si navolili, čo sme si navolili. Pán poslanec, ja vám veľmi pekne ďakujem za tieto záverečné slova a v podstate za celý rozhovor a čas, ktorý ste nám poskytli. Ďakujem veľmi pekne, želám pekný deň všetkým. Ďakujem pekne.